Na hrade Fantabula Rasa zakliata princezná onedlho oslávi 18. narodeniny. Potom kliatba čarodejnice pominie a celá krajina bude slobodná. Ha! To si myslíte vy. Sledujete televíziu Červená čiakoča. Je tu každý, kto niečo znamená. Kocúr v čižmách. Kde sú cicušky? Večierok roka Snehurienka. To sú 7 trpaslíci. sa o chvíľu zmení Čoskoro sa dočkám pomsty. na spánok storočia. Ako by ma týmto chcela pichnúť do prsta? Treba to otočiť. Prepáč. Au. Ale prečo všetci zaspali? Je to moja vina. Mohlo to byť horšie. Dosť pochybujem. Len bosk z úprimnej lásky Musíme zachrániť Jacka. Pusti ma! môže krajinu znova prebudiť. Dá sa urobiť len jedno. Vyraziť slepo vpred. Vy ste morské víly? Vyzeráme ako baby? Sherman a Herman, Morskí chlapci. Ste kompletní, tam chcete ísť? Možno nemáme šancu. Ale aj tak sa jej chopíme. Jasné! Tento rok To majú za ľubom tie malé, bezvýznamné bytosti. sa so 7 hrdinami vydáte Čo to s Jackom urobila? Ja som Jack. na gigantickú výpravu Som vyhorený. proti nástrahám spánku. Jeden za všetkých a všetci za jedného. 7 trpaslíkov. V kinách od 2. októbra aj v 3D.